toto musíš práve alkoholik, to musíš precítiť. To musíš precítiť. Jo, hen tak, to musíš cítiť, to musíš cítiť. Pozor, pozor! Mám to. Kámo, ja už radšej Kámo, ja už brzdím, ale že to je dopadne dobre. Má čaká na teba, či to vypíš. Daj si. Nemôžeš počuť, keď budem na rovine tam dole, kurva. Vieš, tumplík. Nie, nemusíme vypiť. Ty valíš jak psychopat. Vole, to je trojka. Welcome back. Another day. Čo sa dostali po stropček? Another stream. No to je skončí, dobre. Bohe, keď mu spadla podecáčka pod nohy. Tingo skrr. Tingo skrr. Ka. Sa díval, jak na nakoľko do tebe, aký hodách. Bodaj by ne. Ja sa im nečudujem. Dobrý den, posaď. Také jaký gabrárstvo. Že? Čo máš? To je v piči. Ježiš. Profi streamer. Máme 50%, takže musíme byť rýchli, chlapci. Nechcem už hovoriť, ale Paolo vyberá, keby to tu chcel vykradnúť. Není tu bránik? Ty dáš to kávu či vínko? A dám by som si dal pívenko. Tak? Kde aký mám zapík? Golden. Nejde. Nejde, vole. Som ho doplnil, keď som šiel tu. Není plyn. Dobre to je. Ešte? Dáme ešte jednoho, jo? Co budem rášiť kráľníka, když kráľník nie v zemi. že sa toho zbavíš. Tam niekdy musím ísť do Ostravy, hoši. Kurva hoši, ale srajda ide na mňa. A to som přehnal do piči. Kedy nový rok? Za pár měsíců. Kedy sa toho prebehal? A když ja začnu česky, tak už česky budú na požád. Ja interchange. OK. Interchange. Intersport? Ja som najebaný, už mluvím česky, takže je to pič. Dívaj, jak tam stoja. Oni tam stoja jak dve bukvice. Vedľa seba. Túne. Co je to nejaký rum? Tady za tými zimy, ta ulice Čibinova, tam jede na ono, padni. To bydlí. Tam dopredu, hej, když se tam kusok ďalej idem, hej. Ja to prídem za vami. Dobre. Ja prídem za očku. Ja idem tam dopredu, hej, ja prídem tam za očku. Komu? Tebe. Prečo? Však ja za to nemôžem. Ježiš, privát, to je číslo. Vyskočím tam hore ako Spider-Man. Skús to hovor. Že tam sú kamery, že? Fakt? Tam doslova je kamera. Doslova tam hore. Dúfam, že v pohode, no. Jemu sekaj GTA San Andreas, to máš, vieš? Je se, keď ty to ale... A Minecraft mu sekaj, keď pustí Discord. to mi nejde. Toto tu mám za čísielko. Dá, Rastio. Čo? Dáme len jeho loptičko? Čo je sranda? Ja som u neho boli, ja a brat sme tam boli. Dobre, dajte to hlasnejšie, ďakujem. Ja si hľadám do bowlingu reálne. Nie, fuj. Ďaleko. Tam som obrzol podbavu. My musíme ísť tam, kde rečadiť. Chuj. Tu sa nevyjadrujem. Kámo, že robí iba odvoz Mália. Pizza Mália. To by sme mohli dať žiadať na Tesco parkovisko. Kyselé ako piča. To je vodka. Pretože to je pol deca, more. Aj 3? Hej? 42? Takže toto je poldeca. Ja som si to tiež myslel inak. Ja som si to tiež myslel, ja som to chcel povedať. Počkaj. Taký klip. Báňo odvedí. Takého vekříka. Kámo, ty mňa blokuješ, takže... Aha, sorry. Paolo ide bomby, dívaj na neho. Škoda, že to nie je dalo. Ešte bude video. Kúpime si auto na filmu. Dívaj sa. Ťažko, niekam. A keď si pýtam ozaj, tak to hlavne vždy povedať. Môj mozek. Krát. Brain to, že? Ja to najebať. Čo? Ticho. Také malé detsko záde hádej, ty kokos. Tak ho vypí. Mal vidíš to. Nedaj raliu. Dávaj. To je kokot. To musí dobehnúť. Budeme tu ešte dlho, takže to nerob. Nebo ty. Odvedeš to potom? Keď ťa ogrca si dáš? Nie, to negrcam.
Ne, to zrcadlo, keď som vedel, co tak Grcavý, keď to je fakt ťažké, keď to je fakt ťažké, tak grcavý. Máš keksik? La. Akože, hej ten sa učí, hej ten pije a som stratil 3 roboty v nebylo. Ja tiež nefajčím. To je Viktor Šen. Není. Je. To je Snoop Dogg. Viktor Šen. Dobrá, si budeš objednať. Masky ideš? Ale chuja. Tak radšej ne. Som si myslel. Som zdravo priebaný. To hovoríš vždycky ten najväčší príjem. Ale zdravo priebaný, nie priebaný, ale zdravo priebaný. Ty už nepij, prosím. Sa ozval ten pravý. Ty už nepij, prosím ťa. Vieš čo? On bol v tom púse, on bol fascinovaný tými parohami, čo mal čašnička. Kamo, a predstav si, on bol takto vedľa mňa, on bol tuto. A on... Ty si chuj. To čo má? A tak bol úplne preteľný, on proste polku veci nepamätal. Ani si nepamätám. Nehambím sa za to. No, na ten povedať, čo som dal, keď som si tú vodku objednal. To bol taký Pavel Ručiči, či mi nejede. Vieš, on nikdy nepil ten chlapec, čo ho poznám si. Ja si naučil fajčiť, ja si začal naučiť piť. Aj pivo. Kamo, on už je mimo. Teraz sa fani drum and bass. Mám pustý drak. Nie, ja som zabudol na reprak v aute. Ale ja mám to o 3 týždne. Zrazu tam sú. Jasne. Tak daj 30 cvinka. Pak ideš? Ahoj, chuja. Kokot. A zrazu... Ale nie, poď. Neidem s tebou. Je. Pozri sa na to, povedz mi, že tu rovnako. Pajo, pozri sa, či to nevyzerá rovnako. Vyzerá. Aj Báčo, svetľa to pičo, mal takéto kolečko, ty to už Vieš, ako mal auto? Kamo, nekopaj, toto je víno. A čo urobil? No čo zrobil práve? On ťa ogrcal. Mal takéto kolečko do piča. No tak, Ale že by to... nenechám sa zahambiť predsa. Buchni do pupka. Ale hladný som, chlapci. Ja poznám to. Čo robia Indiani? Indi. Kamo, ja s nimi robím. Ja dobre viem, čo robia. Oni normálne. Čo si To sú borci. Oni takto zoberú. Máš tanier, neviem, kolienka tam máš. Zoberú marináda. Soľ. Čierne korene. Parížská nátierka. Tak to tam smrdí na tom poschodí. Bazén. Kam ideš? Necítim si nohy. A neviem, či ešte v tej prvej robote ešte z Rusy. Alebo Rusa. Počujte, čo vám teraz poviem. Toto nedopadne dobre. Áno, ešte podáme. Čo si ty nechcel tu za kamarát môj, čo? Ja som tiež chcel povedať vepříku môj. Jaj. Opa. Opa. A si mi dostal povedať kamarát môj. Vážne by som potreboval nabíjačku. Potreboval viac veci, ako vidím. Mohol pomôcť pomôcť jedno z nich. Čo ste rýchli? Borci, ale kam ideme, dedeme, čo? Ja neviem, čo sa deje. Ja som haúšky. Poč. Dáme nejakú vodku v kufri? Čo trieskaš? Opa. Hej Siri, objednaj mi nejakú pizzu dobrú. Ahoj láska moja, objednáš mi nejakú pizzu? Prepáč, nemôžem objednať pizzu, ale ak chceš, môžete... Prečo si chlap? Oh. Chceš vidíš to ovocko vpredu ako ja? Kamo, ja ti ubližím. Ja už nerobím. Pohode. No piče. V Kauflande si kúpime čipsy alebo v Tesku. Chod, Doriť. A pizza taštičku k tomu. To je burger.
Burger. Máme 3 hotdogy, ty si kokos. 3 hotdogy. Nie! Fuj, som si myslel, že musíme škrabať. Ty by si neškrabal, ale ja. Aby som ti pomohol. Ty si mal čo, ako ti to chutilo? Ja som mal pečivo s horčicou. Po piči. A Majko Every prišiel, Majko Every. Dajme tú vodku, nie? Otvor kufor. Ty si kokot, tú pačku. Musíme kufor otvoriť, ale nie je tu pačka. Ja kufor otváram kľúčom povedal. Jaj, kľúčku. Do piče, dívaj sa, aké to je zajebané, kámo. To tu 20 rokov tu provozuješ a dívaj, aké to je zajebané. Kam ideš? A? Dole. Otvor Fiata. To čo sa štrngá? To máš, počkaj, mám na aut, je telefón. Miami Street? Ty to nárub to. To je nejaká diera, to máš pomoc. Pôjdeš druhýkrát, ty kokot. On vyzerá ako iPhone spredu. Na tebo? Už si doslova stal pri východe. 14-ročný zlobr. Ja som videl pec, medúci čen ku mne, k môjim smerom. Ahoj. Čo robíš? Počkaj, ticho. Píte sa, jak to vypadá. Paolo. Vypni to prosím ťa. To on púšťa. Kámo, to je kokot. To je normálne Bob Marley bol. Videl si to? Bež ty kokot.